Čaute, dnes ma môj turistický batoh s topánkami zaviedol do bratislavského Treklandu. A prečo? Dôvod je jednoduchý, idem si vyskúšať nové turistické topánky. Čau, vítaj. Čau. Inka, prišla som si pozrieť nové topánky. Pomôžeš mi? Jasné, poďme na to. Super, díky. OK, Alica, tak povedz, čo potrebuješ. Ninka, potrebujem od teba radu ohľadom turistickej topánky, ktorá je vhodná na ľahkú turistiku, jednodňovú turistiku, napríklad do Karpát alebo do Malej Fatry. V tom prípade by som ti odporúčila niečo takéto, topánku z kategórie hiking. Oproti iným topánkam je trošku ľahšia, podrážka je mäkšia, tá topánka je celá flexibilnejšia. Konkrétne tento model Scarpa vlastne je vyrobený z kože a bez membrány. Alebo niečo takéto, celokožená lova s Gore-Texovou membránou. Výhoda topánky lovy sú celkovo kopyto širšie oproti ostatným topánkam, ostatným značkám, čiže pre ľudí so širšou nohou veľmi vhodné. Prípadne niečo medzi tým, kombinácia celokožená topánka s Gore-Texovou membránou od Miletu, je to topánka High Cap, vlastne má tu mäkšiu zmes výbramovej podrážky. Výborne, tak toto je typ topánky na ľahkú turistiku. A prosím ťa, do Tatier, akú topánku by si mi odporúčila, keď by som chcela náročnejšiu túru? V Tatrách je skalnatejší povrch, to znamená, že vlastne potrebuješ topánku, ktorá je tvrdšia a ten tvrdší terén bude lepšie zvládať. Napríklad topánku z kategórie trekking. Tieto topánky majú vlastne vyššiu, hrubšiu a zároveň tvrdšiu podrážku ako topánky z kategórie, čo sme si hovorili predtým. Topánka je celkovo odolnejšia a taká robustnejšia, aby ten terén zvládala. Ak ideš na turistiku do Tatier, niekedy je viac dňovú, to znamená, že nesieš vlastne ťažký batoh so všetkým svojím vybavením. Tým pádom potrebuješ mať lepšiu podporu pre členky, preto je dobre zvoliť topánku vlastne vyššiu, nie už také členkovú, ako si mala predtým. Preto by som ti odporúčila napríklad tieto topánky Tatra od nemeckej značky Hanwag. Inou alternatívou sú napríklad tieto topánky od značky Milet G-Trek 4. Je to veľmi univerzálna topánka, ktorá sadne takmer na každú nohu, takže je veľmi obľúbená u zákazníkov. Môžeš si všimnúť, že po obvode má vlastne gumenú celú tú okopovú časť, aby tá topánka vlastne kamenistý terén veľmi dobre zvládla. A ďalšou možnosťou sú napríklad tieto Asola Finder. Inak, keď chodím v lete napríklad na feráty, nepotrebujem vysokú topánku, ako som ti ukazovala, ale stačí takáto approach topánka, ktorá je vlastne veľmi tvrdá a pevná. A predo má ešte climbing zone, vďaka čomu, keď tú nohu vlastne zapnú do tej skaly, tak tam drží. Páčia sa mi tieto Hanwagy a Asola. Aký je medzi nimi rozdiel? Zásadný rozdiel je, že topánka Tatra je vlastne celokožená a topánka Finder je kombinácia textil koža. Rozdiel je ten, že vlastne topánka textilná je vhodnejšia do teplejšieho podnebia, keďže je oveľa prílišnejšia a zároveň ľahšia. Celokožená topánka je vhodnejšia do zimy a ešte je veľký rozdiel to, že koža oveľa viac vydrží. Ak sa o koženú topánku dobre staráš, tak tá odolnosť a životnosť je celkovo dlhšia. Nina, ak mám problém so širšou nohou, aký typ topánky mám zvoliť? Niektoré značky vyrábajú rozšírené modely topánok, napríklad Hanwagy robia vlastne Tatry vo verzii wide pre ľudí so širšou nohou a dokonca majú takú špecialitu pre ľudí s haluxovou kosťou, model Bunion. Pod touto značkou to hľadajte. A je potrebné myslieť na niečo špecifické pri zimnej turistike? Veľmi dobre, že vravíš. Pri zimnej turistike určite oceniť možnosť uchytenia poloautomatickej mačky. Majú tu napríklad tieto topánky Scarpa Rebel, alebo ti ešte môžem ponúknuť Milet Elevation. Tak poďme si nejaké topánky vyskúšať. Mám veľkosť nohy 39-40. Na čo si mám dávať pri skúšaní topánok pozor? V prvom rade najdôležitejšie je skúšať turistické topánky v ponožkách, ktorých aj budeš vlastne chodiť na hory, to znamená v lete v tenších, v zime hrubších. Ďalšia vec je dôležité vlastne v topánke, keď si ju obuješ, aby si pri chôdzi vzadu päta ti vlastne držala, nezdvíhala a nevyzuvala sa ti, ale zároveň musíš mať vpredu na špičke stále dostatok miesta, aby tie prsty sa nedotýkali predku topánky. Môžeš si potom vyskúšať túto chôdzu na kopčeku a uvidíš, keď pôjdeš z kopca, či tam ten palec cítiš alebo nie. To by si nemala cítiť, pretože ak si na túre celodennej, nohy ti postupne opuchnú a zväčšia sa a cestou vlastne, keď sa budeš vrácať nejaký zostup v poobedných hodinách, tak tá noha je predsa len trošku väčšia a mohla by si privodiť nejaké otlaky. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. Tlačia, keď idem dole kopcom prst. Tak na to máme jeden grip, vyberieme vložku. Vyskúšaj si na ňu položiť nohu, postav sa, aby tá noha bola zaťažená. A tuto vidno, že tá topánka ti je malá, pretože ju máš úplne na konci vložky. Vyskúšaj sa postaviť sem.
No a takto je presne ako topánka by mala sedieť. Máš tam zhruba 0,5 cm miesta a to je tá rezerva presne, ktorú potrebuješ pri zostupe. Najlepšie je skúšať topánky v poobedných hodinách, kedy tá noha je trošku spuchnutejšia po celom dni a to je vlastne ten stav, ako tá noha bude vyzerať po celom dni na turistike, takže vtedy je čas skúšať topánky. Skvelé, tak to vyzerá, že tieto topánky budú pre mňa tou správnou voľbou. Prosím ťa, môžeš mi povedať ešte, ako sa o ne starať? Základná starostlivosť je buď používať sprej alebo vosk. Sprej je vlastne na kombinovanú obuv, keď máš textil a koža. Vosk je čisto na koženú topánku. Vosk okrem toho, že tu vlastne tú topánku naimpregnuje, tak tú kožu aj ošetrí, zvláční a tým pádom dlhšie vydrží. Nezabudni si po každej turistike topánky očistiť, nie že budeš skladávať zablatené v skrini. Ďalšia vec je, že keď sú mokré, nikdy ich nesúš priamo na radiátore alebo otvorenom ohni, alebo v blízkosti otvoreného ohňa. A ešte dôležitá vec je, že vlastne vložky z topánok si vždy vyberieš a vyvetráš, aby ti postupne nezosmradli. Ninka, ja ďakujem za tvoju pomoc. Nie zač, hoci kedy. A má rada pre vás, ak si ide kupovať turistické topánky, je vždy lepšie, ak máte možnosť ich vyskúšať v kamennej predajni, kde vám odborníci poradia a nájdú to, čo presne potrebujete. Tešíme sa na vás v Taglande.